Nehľadaj zisk ani slávu. Oddaj sa svojej práci celou svojou dušou i telom. Buď obetavý a konaj dobro. Pri styku s verejnosťou sa častokrát stretávajú s otázkami občanov o tom, v čom spočíva ich práca. V dnešnej téme sa budeme venovať hasičom, profesionálom a dobrovoľníkom a odpovieme si na najčastejšie otázky späté s touto šľachetnou profesiou. Príjemný dobrý večer, vítajte u nás v štúdiu. Ak vás môžem predstaviť, Emil Moťovský, riaditeľ okresného riaditeľstva hasičského záchranného zboru a Milan Čech, predseda dobrovoľného hasičského zboru Pezinok. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak začníme oslavou na počesť svätého Floriana. Aký historický význam nesie toto pomenovanie podľa tohto svätca? A prečo sú vlastne hasiči spájani s týmto človekom? Tak v roku 304 bol rímsky legionár, ktorý sa bol teda Florian, sa volal Florian, tak sa zastal 40 kresťanov, ale na základe toho, že to nebolo vtedy populárne, tak by som povedal, tak ho popravili, alebo odsudili a popravili, hodili ho do rieky Ems, tým ho dali mlynský kameň na krk, rieka ho vyplavila, tam ho strážil orol veľký, keď ho našli, tak ho potom vlastne pochovali a postupom času sa z neho stal v podstate svetec a patrón nielen hasičov, ale aj povedzme kachliarov, pekárov a ďalších remesiel. S tým, že všetky krajiny okolo nás, to znamená Slováci, Rakúšania, Česi, Nemci, aj Poliaci, ho uznávajú ako aj my teda Slováci, ako patrona hasičov. Kedy a kde budú prebiehať tieto slávnosti alebo oslavy? Tak tieto oslavy budú prebiehať v nedeľu 5.5. Srdečne pozývame všetkých obyvateľov mesta Pezinok alebo ďalších hostí, aby si ich prišli pozrieť. Ako každý rok bude to na námestí v Pezinku a tešíme sa na účasť. Dúfame, že sme si vybavili dobré počasie. Ja myslím, že je to doklad dobrej spolupráce medzi dobrovoľnými a profesionálnymi hasičmi, lebo po 13. krát organizujeme takéto oslavy hasičstva, oslavy záchranárov, oslavy pomoci vzájomnej občanom. Organizujeme to v rámci Pezinka s tým, že aj tu sa ukazuje tá spolupráca, že je veľmi, veľmi dobrá. A spolupatričnosť. A robíme to 13. rok, to znamená, že to není akcia z jedného roka. Je to dlhodobá spolupráca a veľmi si uvážime, ale ako fakt môžeme pochváliť, že tá spolupráca na tej profesionálnej, odbornej, ale aj ľudskej, sa z ľudského hľadiska je veľmi významná a veľmi si uvážime, čo dôkazom je aj táto spolupráca na oslavách Floriana. A keď hovoríte o tom, že sa táto udalosť organizuje už toľko rokov, aká býva účasť a aký záujem? To námestie zvykneme mávať plné detí, dospelých, starších občanov, priaznivcov, hasičov. A čiže ľudia majú záujem. Predminulý rok nás dobre vyhnal dážď. Áno, veľmi pršlo počas pochodu. Ale ľudia potom prestalo pršať, ľudia zaplnili námestie, ani sme nevideli, ako zrazu tam bolo kopec detí a myslím, že si užívali celú všetky ukážky, ako aj nakoniec samozrejme penu. Bude tam okolo 300-400 ľudí, máme potvrdenú hudbu Fanny Fellows, ktorá nám zahrá do rytmu. Budeme tam mať ukážky jazdeckej polície, policajného zásahu, bude tam dopravná nehoda. Budeme tam ukazovať nejakú takú činnosť pri požiari bytu. Budeme tam mať nejaký záchranársky psíkov, ale budeme tam mať atrakcie pre deti, nejaké hasenie pre detičky. Máme prisľúbené rôzne veci, rôzne činnosti a určite to bude zaujímavé. Čiže rôznorodý program, veľmi zaujímavý. Za nás môžem povedať, že my ako teda každý rok budeme mať, naše deti budú predvádzať pre publikum a hlavne teda pre malé publikum, pre tie menšie deti, hasičský útok s vodou, normálne naživo so strojom, so zvukom, so všetkým tak, ako má byť. Takže kto príde, neolutuje a bude vidieť a môže aj dokonca aj vyskúšať nejaký ten systém hasenia alebo systém útoku s vodou a možno to chytí a doplní naše rady alebo rozšíri naše rady ako dobrovoľných hasičov. No a keď hovoríte o tom, že sa toto podujatie píši veľkou účasťou, tak kto v prevažnej miere má väčší záujem? Nejaký oteckovia s deťmi, so synmi, alebo je to naozaj... Je tam celé rodiny sú tam. Hovorím, že prídu tam od mladých, maličkých detičiek s rodičím svojimi až po dôchodcov, ktorí sú naši priaznivci, prípadne ktorí mali nejaký kontakt s hasičmi. A sme radi, že tí občania prídu a predpokladáme, alebo doteraz tá účasť bola nejakých 300-400 ľudí. Čiže pekná účasť a to počasie neho vplyvnilo, chvála Bohu, prišli. To je výborné. A teraz prejdeme k vášmu takému bežnému dňu na hasičskej stanici. Ako to vyzerá? Koľko členov vás musí byť počas jednej smeny? Základné informácie? Hasičský záchranný zbor okresné riaditeľstvo celkovo má 74
príslušníkov, s tým, že na služiace smene výkonných hasičov v Pezinku v plnom počte ich je 12, na troch smenách s minimálnym počtom je 8 príslušníkov cez deň. Čiže to je 36 fungujúcich hasičov. V Pezinku na hasičskej stanici v Senci máme 9 príslušníkov na smene s tým, že minimálny stav je 6. Samozrejme sú to ešte riadiaci a veliaci príslušníci, ktorí sú denní, ktorí majú 8-hodinovú smenu, ktorí slúžia tu v Pezinku, prípadne jedného príslušníka máme v Senci, čiže celkovo 74 ľudí. Ten deň začína výmenou, odozdaním činnosti, odozdaním techniky, odozdaním všetkých materiálov, ktoré majú o 7 ráno na obidvoch hasičských staniciach, takým nástupom starej a novej smeny, keď môžem tak povedať, slúžiacej a novej. S tým, že sa povedia tie základné údaje, ktoré sú potrebné, robia sa zápisy, podpíše sa prevzatie tej služby, odozdá sa, prevzere sa služba a tá smena potom funguje podľa denného harmonogramu, ktorý je schválený na každý jeden deň. Sú tam určené nejaké témy školenia, odbornej prípravy, výcviku, ale je tam harmonogram, že odkedy dokedy je to vyučovanie na nejaké učební, odkedy je praktický výcvik, odkedy je fyzická príprava, nakoľko sme záchranárska zložka, veľmi dbáme na kvalitnú fyzickú prípravu, to znamená, ten hasič musí byť jednak psychicky, ale fyzicky zdatný a odolný. A keď hovoríme o počte členov hasičského zboru profesionálneho, koľko má členov dobrovoľný hasičský zbor? Tak my máme okolo 105 členov, s tým, že sú tam deti, starší, muži aj ženy, ktorí sú aj dôchodci, teda myslím, do tohto počtu zaratávajú. A čo týka činných, ktorí naozaj sú schopní ísť na výjazd a pomôcť vo väčšine prípadov, tak je to zhruba okolo 15 členov, ktorí majú naozaj všetky školenia, majú takisto poistky porobené, chodia a pravidelne sa vzdelávajú, lebo to je tiež dôležité. Samozrejme, spĺňajú kritérie na obsluhu tej danej techniky, ktorú budú v tom danom zásahu potrebovať. Uh-huh. Teraz sa poďme porozprávať o nejakých kritériách ohľadom toho, keď sa nejaký záujemca alebo uchádzač chce stať profesionálnym hasičom a dobrovoľným hasičom. Aký je v tom rozdiel? Sme radi, alebo tako východiskovým bodom dobre je, keď má nejaký kontakt ten človek s požiarnou ochranou, s dobrovoľnou požiarnou ochranou a ten človek úplne inak tvárny a inak funkčný pre nás, ale máme veľmi veľa členov, ktorí vôbec nikdy nerobili dobrovoľného hasiča a fungujú na veľmi dobre a sú dobrí. Základy prijatia sú stanovené jednak v zákone našom, ktorý máme o hasičskom a záchrannom zbore. A je to jednak, musí byť dospelý, to znamená plno vek, musí mať 18 rokov, musí byť bezúhonný, musí byť občan Slovenskej republiky, musí bývať na Slovensku, musí ovládať štátny jazyk, nesmie byť nejako trestaný, musí mať minimálne vzdelanie maturita, to je úplne stredné vzdelanie s maturitou a samozrejme musí byť fyzicky zdatný a psychicky zdatný, na to sa robia jednak fyzické testy a potom psychologické posúdenie každého jedného človeka, ktorý je tam prijatý. Musí byť. A keď už hovoríme o tej fyzickej nejakej zdatnosti, mal by profesionálny alebo dobrovoľný hasič vo svojom voľnom čase venovať nejaký teda svoj voľný čas fyzickej príprave? Samozrejme, máme radi, keď tí príslušníci, ktorých mám, že športujú aj vo svojom voľnom čase, oni majú predpísaný určitý čas, nejaké hodiny fyzickej prípravy, či je to v zimných mesiacoch vnútri v nejakej posilovni, alebo v telocvični a takisto v letných mesiacoch využívame naše ihriska, ktoré máme pri hasičských staniciach aj v Pezinku, aj v Senci. Keď hovoríte o tom, že koho prijať, mne nedá nepovedať staré pezinské mená, ktoré sa zaslúžili a ktoré pomáhali a zachraňovali. Staré mená rody normálne, ktoré sú medzi nami, na ktorých sme zabudli, ale ktoré sú. Bol to zakladateľ hasičského zboru pán Mesl pred 140 rokmi, ale nedá mi spomenúť meno ako Adamčík, Čajkovič, Feder, Fischer, Guštafík, Ondrovič, Pukančík, Šťastný, Turanský, Kovačovský, Diviak, Ševčík, ktorí sú Pezinčania, ktorí naozaj pomáhali a zachraňovali ľudí. V tých prvopočiatkoch tam bola sanitka alebo sanitné vozidlo doktora Krištúfka a pani Hanušková Samaritánka, ktorá robila pre hasičský zbor. Čiže to sú mená, ktorí žijú medzi nami. Sú to otcovia, dedovia, vnukovia, ktorí ešte stále fungujú a ja mám niekoľko takých príslušníkov, ktorí sú už v tretej generácii a pracujú a sú s nami. Ja vám ďakujem za to, že ste to spomenuli, pretože si myslím, že by sme nemali zabúdať na niečo také a naozaj si vážiť zásluhy týchto ľudí. Mňa by zaujímala taká otázka, či sú v Pezinskom hasičskom zbore aj ženy.
Sú, aj v Pezinskom hasičskom zbore máme ženy medzi profesionálkami, aj na Slovensku sú. Sú to ale ženy aj v rámci celého Slovenska, sú to ženy, dievčatá, kolegyne, ktoré vykonávajú buď preventívnu činnosť, to znamená sú na oddelení prevencie, alebo na nejakých ekonomických úsekoch, alebo personálnych úsekoch. Čiže výkonná, na výjazdy nesmú. Výkonná hasička, ktorá by chodila chodiť k požiaru, by chodila k ohňu, nie je. V rámci celého Slovenska nie je ani jedna. Je to jednoznačne obmedzené zákonníkom práce, ktorý určuje veľkosť bremena pre človeka, ktoré môže dvíhať žena. Žena môže dvíhať maximálne 15 kg, nemôže viacej. A pri tej zásahovej činnosti sami uznáte, že potrebujeme vyniesť človeka alebo zachraňovať nejaké veci, tak to, tie bremená sú podstatne väčšie. Rozumiem. A hasiči častokrát prichádzajú na miesto nejaké nehody alebo udalosti ako prvý. A je v hasičskom týme aj nejaký lekár alebo človek, ktorý dokáže poskytnúť takúto prvú? V rámci Pezinka nemám lekára. Mám však bakalárov, dokonca magistra zdravotnej urgentnej medicíny, ktorí chodia, ktorí pracujú v našom hasičskom zbore, zastávajú rôzne funkcie, chodia na dopravné nehody. A sú to magistri urgentnej medicíny od doktora Dobijaša z Nitry, prípadne z ďalších vysokých škôl, ktoré majú odborné zdravotné vzdelanie a takisto aj robia pre nás inštruktorov zdravotných, ktorí vedia naozaj adekvátne poskytnúť prvú pomoc. Všetci hasiči, všetci príslušníci hasičského záchranného zboru sa pravidelne zúčastňujú odborných vzdelávacích cyklov poskytovania prvej pomoci. To znamená, každý jeden hasič vie podať odborné fundovanie prvú pomoc. Máme v rámci hasičského zboru aj na jednej a druhej strane defibrilátor. Máme pomôcky na ošetrenie, na poskytnutie odbornej prvej pomoci. A takisto táto špička týchto ľudí, ktorých máme, buď bakalárov, alebo dokonca magistra máme, z tej urgentnej medicíne vedia podať veľmi dobre tú prvú pomoc a dôkazom je aj toho, aj to možno, že títo príslušníci vo svojom voľnom čase v niektorých prípadoch vykonávajú svoju ďalšiu prácu, že oblečujú si trošku inú uniformu, oblečujú si červenú uniformu a chodia so sanitkou. To znamená, môžete stretnúť známu tvár, že to je hasič a stretnete ho na druhý deň v rýchlej zdravotnej pomoci v sanitke. Zaujímavé. A keď ste spomínali výjazdy, mňa by zaujímalo, či vy ako hasiči pociťujete nejaký rozdiel v ročných obdobiach, kedy číha napríklad v lete nejaká väčšie percento požiarov kvôli silným teplotám, v zime naopak poľadovica? Také zvýšená aktivita alebo zvýšený počet požiarov je v týchto jarných mesiacoch. Stále máme s sebou nevychovaných ľudí, ktorí, musím tak povedať, ktorí si jarné upratovanie na zahradke predstavujú iba tak, že musia niečo podpáliť. Musí horieť. Tieto mesiace, koniec februára, ktorý bol suchý a pekný, a marec, bol dosť nárast požiarov tráv, suchého porastu, prípadne raždia, zapálených krovín a tak ďalej. K dnešnému dňu Pezinská hasičská stanica má 110 výjazdov, z toho bolo nejakých 45 požiarov. V súčasnosti na každých hasičských staniciach už máme u profesionálov podstatná časť výjazdovosti nie sú požiare. Sú to technické zásahy, sú to dopravné nehody, ekologické havárie, pomoc občanom v rôznych iných situáciách, napríklad otváranie bytov, domov, vyťahovanie spadnutých ľudí v hĺbke, vo výške, odchyt napríklad niektorých zvierat, mali sme odchyt hada, áno. Napríklad v Limbachu mali sme mačku a hada. Človeka, ktorý bol mobilný, tak sme ho zniesli, povedzme, z nejakého poschodia. Zniesť ťažkého pacienta. Máme, v rámci okresu máme ľudí, ktorí sú pacienti, vážia do 200 kg, treba toho človeka zniesť, príde k nemu sanitka, tam sú dvaja zdravotníci, aj jednoducho, aj keď boli štyria, tak si s ním nepomôžu. Čiže máme špeciálne pomocky, kde z tretieho poschodia pomáhame aj s dobrovoľnými hasičmi, aj moji ľudia znášame takého človeka, aby sa dostal do sanitky a odvezený do nemocnice. Ale sú to aj také ako veci, ako je tu pri pomoc pri dopravných nehodách, alebo pri ekologických haváriách, pri povodniach, pri potopách, vo výnimočných prípadoch chytanie nejakých sršňov, alebo úoz, ktoré ohrozujú niektorých občanov, či do materskej školy alebo školy. Ale sú to vždy výjazdy, ktoré sú na pomoc občanom a to nás teší, že vieme pomôcť a pomôžeme naozaj fundovanie a pomôžeme tak, že to, ten občan cíti, že je to dobré. Ale každopádne to máte pestré. A prejdime teraz k dobrovoľným hasičom. Kedy bol založený alebo tento spolok alebo zbor? V akom roku? 1874. S tým, že nás založil pán Majsel.
vlastne história sa vlastne až doteraz rozvíjala, ako vidíme aj na týchto prílbách, keď vidíme staršiu prílbu a teraz novodobú high-tech prílbu. Toto by mohla byť prílba z ktorého roku, tá staršia? Alebo z ktorého obdobia? Neviem, presne, úplne presne, dávno. To je z roku 1900 asi, 1905. Takže vlastne toto sa vyvíja, tá technika, my takisto ako dobrovoľní hasiči sa vyvíjame s našou technikou. Keď ste spomínali, že koho môžeme prijať za dobrovoľného hasiča, tak v podstate kohokoľvek, kto vie alebo kto chce robiť túto činnosť. Pretože to nie len o tom, že chodíme pomáhať na zásahy, ale jednoducho venujeme sa aj takej akvizičnej činnosti, to znamená oboznamujeme ľudí, deti s tým, čo robia hasiči, ako robia, ako môžu pomôcť, v čom môžu pomôcť. Venujeme sa deťom, že s nimi chodíme na rôzne CTIV súťaže alebo rôzne branné preteky. Takže tá naša činnosť je tiež pestrá nielen ohľadom toho, že naozaj pomáhame ľuďom, keď niečo potrebujú, keď pozme profesionáli sú na rôznych ďalších miestach, troch, štyroch a nemajú už na to personál, tak oslovia aj nás, prípadne niekto operačného zavola na nejaký výjazd, ale jednoducho tá naša činnosť je zameraná na tieto prevencie a by som povedal povzniesť toho ducha hasičstva, čo vlastne všetko robíme medzi obyčajných ľudí, aby nás vedeli kontaktovať v prípade, že sa niečo stane, zavolajú nás, my dokážeme prísť a či už to boli povedne v minulom roku, v tomto roku zásahy, kde sme čerpali vodu, že bola zaplavená cesta, alebo pivnica bola zaplavená, alebo tiež naši chalani boli vyslobodzovať, tuším, mačku v nejakom kanáli popri ceste ich zavolali, tak to sme vyslobodili. Tiež ako sme spomínali ten znos toho ťažkého človeka, alebo zabuchnuté dvere, tak sa naši chalani cez rebrík vyšplhali až do bytu a znútra vlastne bolo otvorené okno či dvere, tak sa dostali a vedeli otvoriť tie dvere. Takže tá činnosť je rôznorodá, ale opakujem, boli by sme veľmi radi, keby ľudia prichádzali, hlásili sa, či už deti, alebo aj dospelí ľudia. Vieme si ich vycvičiť, vychovať, vieme im dať nejaké školenia a potom samozrejme budú súčasťou nášho tímu a môžeme s nimi rátať do ďalších akcií. Keď hovoríte o tom, že si ich viete vychovať alebo vycvičiť, tak akým spôsobom prebieha takýto výcvik, ako dlho trvá, alebo vlastne čo všetko musí absolvovať takýto dobrovoľný hasič? Tak ono je to individuálne. To musím zase opäť poďakovať za veľmi dobrú a príkladnú spoluprácu, lebo viem, že to tak nie je normálne, ale jednoducho v Pezinku to už fakt dlhé roky, viac ako 10 rokov funguje. S pánom plukovníkom Oťovským máme vynikajúcu, alebo aj s jeho chálami vynikajúcu spoluprácu. Takže keď sú akékoľvek školenia alebo nejaké takéto veci, ktoré my ako dobrovoľní hasiči možno ešte nezvládame až tak 100%, volajú nás na takéto školenia, na takéto rôzne prieverky pripravenosti, aby sme aj my vedeli, kde sú naše rezervy, čo máme ešte nejakým spôsobom doplniť si to vzdelanie a takisto aj náš DPO organizácia, dobrovoľný požiarný zbor, dobrovoľná požiarná organizácia nás volajú na takéto k preskúšavania, asi z prvého stupňa, druhého, tretieho stupňa, kde sú rôzne otázky, zdravoveda alebo zdravotná výchova, aby to jednoducho nesplnili nejaké kritérium, a následne toho dostanú povedzme nejaký ten stupeň previerky a môžu ísť robiť nejaké úkoly či s pílou alebo s rebíkou v vysokých výškach. Takže to už potom závisí od toho zásahu, na ktorý idú. Uh-huh. Môžem potvrdiť iba dobrú pripravenosť Pezinského hasičského zboru. Dnes sme mali v dobe našich hodinách v katastri obcí Pezinok Limbách simulovaný požiar lesa, kde sme vyzvali 5 hasičských zborov z okolia. Pezinčania obstali veľmi dobre, dostali úlohu, splnili to, čo sme chceli, čiže môžeme ich pochváliť, boli pripravení, či urobili dobre. Spravili, čo boli tam ďalšie obce, Svätý Jur, Pezinok, Modrá, Budmerice, Častá a Doľany. Čiže mali sme tam 5 hasičských zborov, ktoré prišli s technikou, ktorí cvičili a ktorí dostali úlohy a splnili to a urobili to aj Pezinčania. Čiže pochválime ich. A v čom spočíva vaša spolupráca s profesionálnymi hasičmi alebo na akých princípoch funguje? Ja som to je vždycky princíp toho, aby sme pomohli a zabezpečiť už majetok alebo teda v prvom rade zdravie toho obyvateľa, ktorý môže byť v ohrození. A sú samozrejme profesionálni hasiči, ktorí sú na to najviac a v najväčšej možnej miere školení a odborne pripravení. A my v podstate im dávame, by som to nazval, taký support, keď už sa jedná o dopravu vody alebo prípravu vody na základe, že oni budú striedať kývadlovú dopravu robiť, alebo jednoducho hlásenie napríklad aj lesa, čo myslím teraz na dnešného školenia. Tak jednoducho to sú, to je cvičenia, o ľuďoch. Cvičenia. Cvičenia teda, tak pardon, je, že hore les. Tak vieme tam prísť, vieme tam pomôcť a samozrejme my sme veľmi vďační za každú takúto možnosť, keď sa môžeme zdokonalovať, pretože keď som pripravený, tak vždy viem ináč a lepšie zareagovať v danej situácii, ako keď nie som pripravený a len hádam, čo by bolo optimálne a dobre. A ako je to s hasičskou zbrojnicou, kde sídlite a ako vyzerá? Tak my sme veľmi radi, že naša hasičská zbrojnica
sa nám podarilo prenajať vďaka vedeniu mesta Pezinok pánovi Oliver Solgovi na 20 plus 20 rokov, teda poslancom, tak aby som upresnil. Takže momentálne sme ju celú zrekonštruovali vnútorné priestory, tam bola predtým obuv, tak teraz sú tam už pekné priestory, parkuje tam technika, tam veľké parkovisko, máme tam veľkú zasedaciu miestnosť, máme tam nejakú vstupnú halu, toalety sme prerobili úplne nové na moderné, kuchynku tam máme, teraz momentálne pracujeme na posilovni a chceme urobiť ďalšiu takú krytú strechu pre našu historickú hasičskú striekačku. S tým ale, že momentálne máme trošku problém so zatekaním, lebo sme nerátali s tým, že strecha bude v dosť havarijnom stave, tak dúfame, že tento rok alebo budúci rok sa nám podarí v rámci spolupráci s mestom, s pánom primátorom Hijanikom vymeniť aj túto strechu a opraviť ju, aby nám jednoducho nezatekalo, lebo tie priestory sú úplne nové, vymalované a dosť veľa preteká. Dobre, ďakujem vám za všetky informácie, za všetky zodpovedané otázky. Bohužiaľ, náš čas už vypršal, ale ja som naozaj bola veľmi rada, že som sa mohla rozprávať s ľuďmi, ktorí každý deň dbajú na to, aby sme mali bezpečný život, aby sa nám dobre žilo. Ďakujem vám veľmi pekne. Čakáme vás na námestí. Pozývame vás na 5.5. A možno sa stane za dobrovoľnou hasičkou. Ďakujem vám veľmi pekne. V nedeľu prídite pozrieť. Ďakujeme, príjemný deň.